Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť, nech si niečo povieme o úloch. Každý z nás dobre vie, že úl je príbytok pre včely medonosné, kde včely žijú, úl chráni včely. Ak by sme hovorili o materiáloch, z ktorých sa úle zhotovujú, najčastejšie je to drevo, môže to byť umelá hmota, môže to byť tvrdený polystyrén. Ja používam úle, ktoré sú drevené, nakoľko je to pre včely prirodzené. Potom ďalšie rozdelenie úlov je podľa prístupu. Väčšina úlov, ktoré máme, alebo ktoré mám ja, ktoré sú na Slovensku, sú úle stropováky, čiže sú prístupné z vrchu. Z vrchu sa vyberajú rámiky, niektoré sú zadováky, tie sa používali skôr v minulosti alebo v kočovných vozoch. Ďalšie rozdelenie úlov je na stojany a ležany. Stojan znamená, že najprv je plodisková časť, potom je medník, čiže sú ako stojan nad sebou. Ležany sú úle, ktoré sú vedľa seba. Plodisko je vedľa medníka. Tento úl, ktorý tu máme, je úl, ktorý je najpoužívanejší a najrozšírenejší na Slovensku. Ja mám niekoľko takýchto úlov, či už na školskej včelnici, alebo na vlastnej včelnici. Je to Tatran B10, čiže 10 rámikov v plodisku, 10 rámikov v medníku. Rámiková miera 420 na 275 mm. Každý úl, alebo moderné úle, majú nasledovné časti. Úlové dno, ktoré je oddeliteľné, čiže jediné úlové dno oddeliteľné. Kupujte staršie úle, nemajú oddeliteľné dno, ale v súčasnosti pre potreby včelárenia, liečenia, lepšieho výmeny vzduchu, jedine oddeliteľné dno, niekoľko nadstavkov, tu konkrétne jeden je plodisko, jeden je medník a úlový vrchnák. Úlové dno je tá časť úla, ktorá sa najviac líši. Dá sa povedať, že každý výrobca úlov má špecifické vychytávky v úlovom dne. Ak sa pozrieme na úlové dno spredu, tak tu vidíme letáč, letáčový otvor, letáčovú petku a letáčovú zástrčku. Letáčová zástrčka môže byť naširoko alebo na úzko. Naširoko je počas silného letu, na úzko počas krmenia. Ak je príliš teplo, ak je silná znáška, môžete letáčovú zástrčku úplne vybrať. Letáčová petka úz zatvára iba pri liečení, iba pri presunoch včiel, aj počas zimy je otvorená. Z druhej strany je takisto ďalší otvor, ktorý slúži najmä na vkladanie úlovej podložky, pelochytu alebo na vkladanie liečiva. Preferujem, ak je tento otvor na pántikoch, čo si na chvíľku ukážeme. Lebo takto vám padne na pántikoch, vám zostane v tejto polohe. Ako som vám spomínal, preferujem úle, ktoré majú celo zasieťované dno, že ak je príliš teplo, dochádza k vetraniu, čiže tam sieťka. Takisto táto zásuvka alebo táto zástačka, ktorá je tu, jednak slúži na kontrolu spádu klieštika, jednak môže slúžiť na kontrolu zimovania včelstiev. Niektoré úle, a ja preferujem úle, ktoré majú nie zásuvku, ale taký šuflíček, ktorý môže slúžiť aj na chytanie pelu. Tu keď sa pozrieme, ešte ďalšia časť je vysoké úlové dno, čiže to dno má niekoľko centimetrov. A tu je taká drevená zábrana, alebo taká drevená mriežka. A táto drevená mriežka slúži na to, aby včely nestávali divokú stavbu do úlového dna. Čiže nad touto drevenou mriežkou sú niekoľko milimetrov rámiky a zabraňujú tomu, aby včely stávali divokú stavbu voskovú pod spodnú hranu rámikov. Čiže úlové dno, samozrejme, čo výrobca úlov, to špecifické úlové dno. Potom jeden nadstavok, samozrejme toto je úl Tatran B, ktorý je zateplený, čiže má tu zateplenie, vonkajšie latovanie, vnútorné, medzi tým je polystyrén. Treba vyberať také úle, ktoré majú spevnené jednotlivé nadstavky, čiže ktoré majú vnútri taký železný vinkel, aby sa nestalo počasie, že ten úl vám bude sa pohybovať a rozbije sa vám. Čiže jedna časť. Plodisko, druhá časť. Medník, samozrejme, tento priestor je pre včely malý. Ak máte silné včely, sa môžete ešte ďalšiu časť, ktorá slúži ako buď plodisko, alebo ako medník v závislosti od sily včelstva. No a potom je to úlový vrchnák, takisto vysoký úlový vrchnák s vetraním. Vysoký úlový vrchnák preto, aby vám sem vošla aj jedna uteplivka, jedna krmitko. Ďalší úl, ktorý je dosť rozšírený na svete, alebo najrozšírenejší na svete, je Langstroth. Ten si predstavíme za chvíľku, ale teraz si pozrieme ešte iné úlové dno. Čiže tak opäť sa pozrieme úlové dno. Celo zasieťované, ako som spomínal. Namiesto zásuvky takýto šuflíček,
do ktorého môžete vbierať teoreticky aj PEL, teoreticky sa vám slúži ako monitoring varroázy, takisto slúži aj ako monitoring zivovania včelstva. Opäť oddeliteľné dno, vysoké dno, trošku iného rozmeru, nakonko ide o langštrťacký úl. Úlová zástrčka je trošku iná, keď si ju porovnáme, čiže na úzko, na široko má obnovo širší výrez, takisto trošku iný rozmer, trošku iné spracovanie. Čiže dá sa povedať, že čo výrobca úlov, to iné špecifické dno. Takisto, že sa mne páči tieto tzv. Nožičky, ktoré sú trošku vyššie ako je samotné dno úla. Drevená mriežka, ktorá zabraňuje stavbe včiel alebo divokej stavby do úlového dna. Čiže ako sme spomínali, videli sme klasický Tatran B10, plodisko, medník, langštrót, je nízkonástavkový úl, preto tých jednotlivých nástavkov bude viacej. Čiže jeden, druhý, tretí, štvrtý a takto by som mohol pokračovať do nekonečna. A samozrejme úlový vrchnák. Čiže takto, aj takto nejako vyzerá u langštrót. Toto je konkrétne langštrót trojštvrtinový, čiže rámiková miera je 448 a výška je 185 mm. Čiže ak je výška rámika menšia ako 200 mm, vtedy hovoríme o nízkonástavkovom včelárení. Čiže langštrót je nízkonástavkové včelárenie. Tatran B, ktorý sme tu mali, je klasické včelárenie. Pri Tatrane B prevesujeme, ako ste videli, plodové plasty do medníka. Pri langštróte prehadzujeme jednotlivé nástavky. Čiže rýchlejšie, efektívnejšie, to je výhoda, takisto väčší priestor. Ale nevýhoda je v tom, že niekedy potrebujete každý rámik urobiť, každý rámik vytočiť, každý rámik vydezinfikovať a tých rámikov je tu podstatne viacej. A niekedy potrebujete tú matku nájsť, vytrať matečníky, čiže má to aj svoje výhody, aj svoje nevýhody. No a keď sa pozrieme ešte na tento langštrót, pri B-čku sme hovorili, že je uteplený, langštrót je neuteplený, čiže iba 4 dosky o hrúbky 2,5 cm. Či uteplený alebo neuteplený úl, to bolo skôr v minulosti, panovala taká polemika, alebo tu taký mýtus, že včely potrebujú vyhriať úl, oni nepotrebujú vyhriať úl, oni potrebujú vyhriať hlavne miesto, kde sedia, čiže potrebujú vyhriať chumáč, musia mať dostatok zásob, dobre prezimujú aj v uteplenom, aj v neuteplenom úle. Čiže jednoduchá konštrukcia, tieto zarážky, tieto látky sú tu na to, aby ten úl sa nepohyboval počas transportu alebo počas prepravy. Klasický Tatran B10 langštrót, že klasický systém včelárenia, nízkonástavkový. Samozrejme, toto je jedna z modifikácií langštrótov, je až 5 výškových, najmenší má 137 mm, tento má 185. Samozrejme, tá šírka je trošku väčšia, 448, 420 mm. Pri B-čku plodisko medník, pri langštróte niekoľko nástavkov. Ale samozrejme sú včelári, ktorí včelária takže majú rámiky, plodisko majú vysoký rámik, ešte väčší rozmer ako Tatran B, ale medníkové časti majú nízke nástavky. Každý systém včelárenia má svoju výhodu, má svoju nevýhodu a vy si vyberte taký systém včelárenia, ktorý je pre vás prirodzený. Ale pamätajte na dezinfekciu, na chov silných, zdravých včelstiev a pamätajte hlavne na to, že úl nerobíme to, ale včely robíme to. Ak sa vám video páčilo, dajte odber a do diskusie napíšte svoj komentár.